Teraz sa budeme pre zmenu rozprávať s pánom Martinom Bagárom, ktorý je mediálne známy ako hospodár z televíznej show Farma. Martin, projekt Hajky Galovaný už trošku poznáš, bavili sme sa o ňom, ale chcem sa ťa spýtať na tvoj názor, čo si o tom projekte myslíš? Mne sa páči to, že keď je niekto taký prípad ako ja, že býva v meste, že sníva, túži a nevie sa dostať ku pôde, lebo keď si dneska ideš kúpiť dom, tak máš 2 áre okolo domu vybavené, hej. A že keď niekto fakt má takú ambíciu, že si chce včely robiť, dokonca na takom peknom 5000 m2 aj rybníček by si mohol si spraviť, hej. Že veľa vecí sa na takej veľkej pôde dá robiť, ktorú máš okolo domu a určite je kopec ľudí, ktorých bavia liečivé bylinky, ovocie, zelenina, hej, čiže to sa všetko dá zužitkovať. A mne sa to preto páči, že to môže byť cesta pre tých ľudí, ktorí nemajú ako sa dostať ku pôde, lebo tam to všetko má. Áno, čiže pôda je základ? Pre farmára pôda je základ. Bez pôdy nemá zmysel začínať. A čo si myslíš o tom zámysle projektu Hajky Galovaný, ktorý hovorí nielen o tom, že sa malý farmár začínajúci môže dostať ku vlastnej alebo prenajatej pôde v dostatočnej výmere, ale aj o tom, že môže mať zabezpečený obyt pre svoju produkciu, napríklad vo forme rastlinnej výroby. To je obrovská devíza, ak máš zaistený odbyt, lebo ja viem sám, že koľko to je námahy si vybudovať tých svojich zákazníkov. Keď máš takéhoto zmluvného odberateľa, ktorý ti zoberie celú tvoju produkciu, to je doslova dar z neba. Dar z neba. A ty sa môžeš venovať svojej práci a čo je pre farmára zábava? To není práca. Čo by si odporúčil tým malým farmárom, ktorí si práve tento projekt vyberú na Liptove? No dobre, takže keď máš na ruke Hajky, je to alebo Hajky? Hajky Galovaný. Hajky Galovaný, tak tam by som sa vybral určite cestou intenzívnej výroby. To znamená, že tým, že viem, že mojich prvých 5000 m2 mám hneď okolo domu, tak si môžem dovoliť veľmi intenzívne využívať tú pôdu. Aj čo sa týka nejakej technológie, že doslova tie liečivé bylinky, produkcia ovocia, takého, čo rastie na pôde, hej, lebo viem to, tým, že to mám pod nosom, pod rukou, viem si to sledovať, viem si to strážiť aj pred škodcami, pred zverou. Čiže vyslovene by som sa pustil do nejakej takejto hodnotnej farmárskej činnosti, kde dosiahnem relatívne vysoké tržby, aby som potom mal peniaze na ďalší rozbeh, na nájom pôdy ďalšej a tak ďalej. Paráda. Ďakujem pekne za rozhovor. Super.